posledný januárový víkend odohrali mali futbalisti na spojenej škole ďalšie turnaje FOMAT Cupu v kategóriách U8 a U9. Zimné halové turnaje prípraviek pokračovali turnajmi kategórií U9 a U8, ktoré sa odohrali v telocvični spojenej školy. V sobotu si svoje sily zmerali chlapci do 9 rokov. Nemeška FOMAT Martin usporadúva každoročne vlastne jeden turnaj pre každý ročník. To znamená, že od U7 až po U11. Koľko družstiev sa dnes zúčastňuje? Dnes sa zúčastňuje 7 družstiev. 7 družstiev, ale väčšinou máme po 6 družstiev a vlastne vtedy je aj zápasová minúta až okolo 100 minút a rýchlo to je odohraté. Akým systémom sa hrá? Hrá sa systémom 4+1. Hrací čas dneska je 17 minút, keď je mužstiev 6, tak je 20 minút. Aké družstva sa zúčastňujú? Dnes sa zúčastňujú, dnes je tu Emeška Žilina, je tu Ružomberok, Jupi, fotbalová škola Mareka Hamšika, Baník Prievidza, Fridek Mistek, FOMAT Martin. Máme nejakých favoritov? Favoriti sú asi jednoznačne Emeška Žilina, ale myslím si, že tu ani nejde o favorita, tu ide o to, aby si tí chalani zahrali. Domáci futbalisti vytvorili na turnaji dve družstva a v každom zápase bojovali do poslednej sekundy. Každé družstvo odohralo na turnaji 6 zápasov a celkovo sa na sobotnejšom turnaji odohralo 21 zápasov. Víťazmi turnaja sa s 5 výhrami a jednou remízou a pomerou gólov 37-4 stali hráči Emeška Žilina. Druhá skončila futbalová škola Mareka Hamšika a tretí MFK Ružomberok. Domáci hráči Emeška FOMAT skončili na 4. a 5. mieste. V nedeľu si do telocvične svoje sily prišli zmerať futbalisti do 8 rokov. Dnešný turnaj je vlastne, je to FOMAT Cup U8. Koľko družstiev sa zúčastňuje? Zúčastňuje sa 7 družstiev, ale z toho dve družstva sú z Martina a dve sú z Ružomberka. Aké ďalšie družstva ešte sú tu? Je tu Dukla Banská Bystrica, Jupi fotbalová škola, Mareka Hamšika, Emeška Žilina. Aj na tento turnaj domáci FOMAT postavil dve družstva. Chlapci sa v zápasoch prezentovali bojovnosťou, zakladaním útokov a v niektorých momentoch im chýbala väčšia dravosť a zápal. Odohraných bolo spolu 21 zápasov a víťazmi sa stali mladí futbalisti Emeška Žilina, ktorí vyhrali všetkých 6 zápasov. Druhý skončil MFK Ružomberok B a tretí sa umiestnil modré družstvo Emeška FOMAT Martin. Druhé domáce družstvo v čiernych dresoch skončilo na 6. mieste. Ako najlepší brankár bol ocenený domáci Oliver Hlinka.